Áno! Das ist dvok! Jak ten název. Áno, presne, ich viem. To fakt další? Aha. To si kurva. Tak mi daj bundu! Moja bunda! Moja bunda práve, že. Ne! To by si na sebe aj neobliek. To je moja bundis! Majne! Moje bundis! Proste mi bundu! Vidíte, aký je najsr svinia? Áno, som svinia, je moja bunda! A vráť mi bundu! Ne! Včera mal by dotybeť vlog, ale nebyl, pretože mi nefungoval foťak. Ale presne, a toto bude už nutný vlog, lebo Kristýn nechce dať jeho bundu. No vidíte, to nie je taká je to čorka. Ne, není to tvoja A bunda. mi ukradol jak vtedy balónky. Ty si mi ukradol balónky vtedy. Ty si mi ukradol balónky. Ty si mi ukradol balónky. Ja to v mnogo říkal, že ty dva balónky by si ukradol. Ne, neukradol, to sú moje balónky. No dobre, on jeden, ale to sú balónky moje. Moje balónky! Moje balónky!